trapeniță. Lasă-mi mie trapeniță. Mă trebuie asta că-i super. Mă întreba fiecare 100 pe aici. Mă trebuie la comentarii naudă. Tita dala ju boli, maju mi ja podo skolo, prema pek ostatek niče, všetko minus leti. Tak uvidím. Thank you.
nie konkrétne. Tak ty si asi. Čakajú tie dve hýlovku, dole. Tam je dve. A vedľa nie je hlava. Čo nevedí? Mňa ste vidieť, nehošlo za ním. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Konečne, že by sa zobil celý. Thank you.
Thank you.
mesiacov som bol na čertové peci krátky. Nie je voľako. Ale zatknite mi vidíka, čo ide. Poďme pozdraviť. Díky, díky. Kábel nevypadol na auto, ničo, to je tak čo. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Ja verím to, čo hovoríte, samozrejme, len ja dúfam, že kvôli tej osobnosti, ktorá je, že ostatní začne, lebo toto nie je možné, aby máme tu Legotor, máme tu Kedmašov, máme tu všetko, takáme, keď im nasi dávať boli, a keď po súťaži, prvá peťka. Hovorím, že dobre, aj v minulosti som nevyšli mu zápasy, ale potom došli zápasy a dávu, lebo aj na Lakolíni a teraz furt, že Polák bol, tá samý Vúček bol, neviem, kto by bol, furt čakáme, kto dá bol. A uvidíme, sledoval som včera aj toho mena, že jak sa teda ukáže, keď budem veľko písať, že nepozná naši hlavu, že rád platí Nímovka. Thank you.
Thank you.
treba palo uzvojanja od otkrivi partiju, da kada je hrata dobri Gotcha.
Thank you.